Predseda parlamentu Andrej Danko usporiadal v bývalej Národnej rade šachový turnaj. Svoje síly si medzi sebou zmerali nadšenci tohto gentlemanského športu. Najväčšiu pozornosť zožal turnaj medzi deťmi a známymi osobnosťami z verejného sektora, ktorý sa skončil remízou. Logické myslenie, pozornosť a dodržiavanie pravidiel – to sú vlastnosti, ktoré musí mať dobrý šachový hráč. Sú to ale aj vlastnosti, ktoré by si mali podľa lídra národňárov osvojovať deti od útleho veku. Ja sa tým netajím, že by som chcel spolupráci s ministerstvom školstva zaviesť do učebných osnov možnosť výučby šachu. Je to hra, ktorá môže naše deti naučiť správaniu, slušnosti, rešpektovaniu pravidiel. Predseda parlamentu už o svojich plánoch rozprával aj s ministerkou školstva Martinou Lubijovou. Tá je rozvoju šachu na školách naklonená. Keď sa dvaja neznámi ľudia stretnú, nenájdu spoločné témy, nemajú sa o čom rozprávať, keď si sadnú za tú šachovnicu, počas tej hry nájdu toľko spoločných tém, že nakoniec od nej vstávajú ako priatelia. Pri príležitosti blížiacich sa sviatkov inicioval predseda parlamentu tiež prvý vianočný turnaj, ktorý má vytvoriť tradíciu tohto športu na Slovensku. Priestory starej národnej rady privítali hráčov každého veku. Začalo to tak, že moja mama chcela, aby som si našiel nejaký šport, ktorý by ma ukľudňoval, lebo robím aj judo a to už tak troška dlhšie, tak chcela, aby som robil nesúťažný šport. Si ťažkou supera? Nie, ani docela nie, lebo som ho porazila. Môj otec ma od mladá viedol k šachu. Dedo bol storál, ktorý robil krásnu šachovnicu na peknom takom drevenom stolíku, ktorú mám ešte dodnes. Ja som dôstojne prehral, musím povedať, a že som až hrdý na to, s kým som prehral. Najväčšia popularizácia šachu na Slovensku má ešte len prísť. Po vzore 36 krajín sveta aj u nás pribudne šachová škola Anatolia Karpova. Garantom školy bude sám ruský šachový veľmajster. Všetci sme jedna rodina, je to heslo, ktoré dodržiavajú šachoví hráči všade na svete. Je to hra, ktorá je nezávislá od veku, pohlavia či rasy. Priateľstvá, ktoré ľudia nadviažu pri hre, trvajú 10 ročia. Podvečer si partičku šachu nenechal újsť ani predseda parlamentu Andrej Danko. Lenka Ježová, TA3.